Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Prší a venku se setmielo. Táto noc nebude krátka. Beránka vlku se zachtelo, bratříčku, zavírej vrátka. V týchto pohnutých dňoch chceme za nás v sedmičke povedať nasledovné. Nech si vlk vyláme zuby, ruský národ otvorí oči a zvrhne toho, koho si história bude navždy pamätať ako veličenstvo kat. Nezačíname z veselá, ale naozaj sa ani nedá v tejto chvíli. Ani to nebude dnes ľahké, ale my sa o to predsa len pokúsime, milí priatelia. Pokúsime sa využiť tých pár minút, čo máme dnes večer navzájom k dispozícii, aby sme vás predsa aspoň na chvíľu rozosmiali a budeme sa o to snažiť v zložení pani Olga Feldeková. A pani Milan Kňažko, Mišo Satmári a Tomáš Hudák. Ale prepáč, dnes je taký významný deň, lebo Jojka oslavuje nádherných 20 rokov a okrem toho je ešte popolečná streda, čo sa aj hovorí, aj škaredá streda. Uh-huh. A mňa dnes môj brat potešil, ráno mi zatelefonoval a vinšoval mi k škaredej strede. Popolečná takže sa na Orave hovorí, lebo u nás popolcovanie, ty si z kade? Popolečná. Ty si z Kožavy? Prvýkrát počujem, no. V Prahe tak hovorí.